Kde ti 500 korun? Ti dala ti 500 korun. A tady mám penaženky. Kde ti dala ti 500 korun? Kde si dala? No toto je marha. Jebem Boha. Krista vjebaného. Pozri, mravci chodia po byte. Mravci. Čo je voda jebe? Čo sa tu mravci jebu byte? Počkajte, jebe ja vášho Boha. Nevadí, ja mám 54 rokov, ale vy doplatíte. A dneska ide pre rodine keleje. Ty múmia vyjebaná, skurvená mumácka vyjebaná. Zamri si piču, ty kokos, lebo ťa vypáli v noci. Pozri, čo spravila za... Však na to prídu opraviť, tak na to hlasí a zamri piču. Kokos prosím, lebo ti vyjebem dvere. Aj to hlavu vyjebanú. Ale to zastavte tú vodu. Tak sme zastavili, však sme to hlasili, stredy to majú tu zopraviť. Pozri, čo je tu. Ty si mi neumývať. Budem do kostola, ty máš. Tú vodu zastavili. Pozri, čo spravili nás. A jebe ja vášho Boha. Vojaci mestských policajtov.